Dnes sa mi sníval sen s mojou detskou láskou. Bol to taký nevinný sen, taký, v ktorom som hlavne prežívala nejaké hlbšie pocity a takej tej čistej lásky alebo takej tej romantickosti. No a bola som potom z toho prekvapená, že prečo sa mi vlastne o ňom snívalo, keď to mám nejak uzavreté a vlastne teraz v dospelosti, keď ho aj stretnem, tak vo mne nevyvoláva žiadne pocity, ani spomienky dokonca. Tento muž, príde mi to, ako keby to bolo veľmi dávno, keď sme sa ako deti na seba dívali a bola tam vzájomná tá nejaká sympatia alebo záujem o seba. A potom, keď som sa cez deň teda prebudila, tak som si to premietala, čo sa mi snívalo, tak som si uvedomila, že vždy, keď sa mi takýto sen s ním sníva, s tou mojou detskou láskou, tak to je vždy znak toho, že sa vo mne niečo poliečilo. Pretože predchádzajúce dni som si niečím prechádzala, urobila som aj nejaké vnútorné očisty alebo skôr rozhodnutia. No a tie viedli k uvoľneniu vo mne, uvoľneniu nejakých starých vecí, ale hlavne emocionálneho priestoru vo mne. A už sa mi párkrát stalo teda, že sa mi snívalo s tou detskou láskou a v takom tom pozitívnom naladení. A tedy aj cítim, ako keby sa mi viacej otváralo to srdce. A chcem tým povedať, že tie detské lásky alebo priateľstva, to vôbec nemusí byť iba medzi dievčatkom a chlapcom, to môžu byť aj hlboké priateľstva, že my sa na to tak dívame. Teraz, keď sme teda dospeli, dívame sa na to tak, zľahčujeme to, ako keby to nebolo nič vážne alebo dôležité, ale deti sú rovnako hlboko emocionálne bytosti, práve že prežívajú tie veci oveľa ešte viac a skutočnejšie ako my dospelí, ktorí už máme zavreté. Máme zavretú srdcovú čakru a prežívanie a bloky a potlačené emócie a nedoriešené veci a preto nedokážeme prežívať veci naplno, ale tie deti to dokážu ešte. A tie detské lásky, detské priateľstva, detské zrady, to sú tie veľmi silné, tam vznikajú veľmi silné putá, energetické putá. A keď ako prežijeme nejakú detskú lásku, či už v materskej škôlke, alebo potom neskôr, to veľmi vytvára taký základný kameň pre tie naše budúce skúsenosti a veľakrát, keď si napríklad vyliečíme nejaký náš posledný vzťah s partnerom, zistíme, že ešte teda je nutné ďalšiu vrstvu vyčistiť z nejakého iného muža, potom nejakého iného, ktorý nás niekedy odmietol. A čím ideme hlbšie a hlbšie, dochádzame vlastne k tej prvotnej nejakej láske. Samozrejme, vždy to končí potom niekde už u tých rodičov a ďalej. Ale ja teraz hovorím v rámci tých vzťahov, tých ako keby partnerských, rôznych energetických pút, ktoré tam máme. A tie naozaj siahajú až do detstva, ak tam teda máme takú skúsenosť detskej lásky. No a nie je dobre sa na to dívať, že to je nič, že to je také iba hra. To nebola hra, akože nebola to hra. Deti samozrejme inak vnímajú čas a vedia veľmi rýchlo sa rozhodnúť, že ukončiť niečo alebo začať niečo, čiže je to tam také aj, zdá sa, že také dynamickejšie a že sa tam môže hneď niečo pokaziť, ale tie deti sú v tom autentické, pravdivé. A keď sa pozrieme sami na seba, na to svoje detstvo, na tie detské lásky a priateľstva, tak myslím si, že je dobre sa na to pozrieť úplne očami, že to bolo naozaj vážne, až sa tam odohrávali vážne veci, ale tam naozaj prebiehali vážne energetické putá, ktoré možno, že ešte naozaj potrebujú nejak uzavrieť, doliečiť alebo aspoň prijať to, pretože ak to hovoríme si, že to sú len také detské hlúposti, záležitosti, no nie je to tak. Veľakrát môžeme zatvárať oči pred obrovskou príležitosťou uvidieť ten dar týchto prvých kontaktov, pretože tam môžu byť zasadené mnohé programy a vzorce, ktoré môžeme tým, že si to tak pripomenieme a znova vnútorne prežijeme, čo sme vtedy prežívali. Mne sa to teda podarilo cez ten sen, že som v tom sne znova pocítila tú nehu, tak
tak tam môžeme naozaj poliečiť obrovskú časť sami v sebe. Je to tá nevinná časť, ktorá bola potom ďalej rokmi devastovaná spoločnosťou alebo inými vzťahmi a všetkým, čo sme zažili. Čiže ak máme deti, alebo sledujeme deti vo svojej rodine, alebo sa staráme o nejaké deti, tak naozaj ich prežívanie, oni to naozaj prežívajú vážne všetko. A myslím si, že nie je dobré si to tak zľahčovať. Pretože my sami, už keď sme teraz dospeli, si tam nesieme mnohé, sú tam mnohé zárodky, teda tej našej duše, ktorá tam ostala možno niekde v detstve zabudnutá. Tak ako ja som, myslím si, že ja som stratila, alebo teda ten kontakt som stratila s tou detskou nevinnosťou v tom zmysle, že veriť, že je možné prežívať takú tú vzájomnú, čistú lásku, že nie iba z mojej strany, ale aj zo strany toho druhého, čiže toho muža, že je tam taký rovnako čistý záujem, že je tam takéto, že je to naozaj také splynutie tých duší, srdc, hlavne srdc, a je to veľmi také čisté a nevinné a radostné a bez nejakých hlúpych prekážok, pretváriek a drám. Čiže inak tá moja detská láska potom neskončila dobre, ale to už je zase iný príbeh, ale cez to som sa už nejak preniesla, ale ten základ, ktorý som tam cítila, a myslím si, že aj on to tak cítil, pretože u jeho to držalo dlhšie ako mňa, tak je to niečo veľmi pekné a práve aj od takejto detskej lásky a od znovu prežitia si tých spomienok a naozaj toho citu, ktorý tam bol, môžeme otvoriť dnes v dospelosti to svoje srdce, doliečiť ho, vyliečiť, prežiť znova ten plameň tej čistej lásky a vlastne byť pripravený na niečo, na to práve, ak ešte to práve sme nestretli v živote. Čiže tie naše hlboké detské zárodky všetkého, čo sme prežili, sú veľmi vzácne. A mne sa to takto pripomenulo v sne, pretože už teraz tým svojim dospelým vnímaním by som pravdepodobne zavrhla tú možnosť, že nejaká detská láska, že tam môže byť nejaký kľúč k môjmu liečeniu. Čiže nebojme sa pozerať na tie svoje detské lásky, priateľstva, zrady a iné skúsenosti oveľa hlbšími a teraz už aj skúsenejšími očami dospelého, ale príjmime, že naozaj to bolo vážne a že tie city boli z našej strany naozaj silné a ovplyvnili nás. A preto je dobré im venovať pozornosť. V podstate stále si v sebe nesieme túto detskú nevinnosť. A je dôležité si ju vlastne chrániť a liečiť. A naďalej si ju v živote udržiavať. Takže toľko ku sile detských lások.